Ahojte všetci a prosím, vítajte v našom videu, kde sa dnes naučíte, ako uvoľniť jednu z úžasných síl, ktoré v sebe máte, sílu uzdravovať seba a ostatných. Počas histórie sa ľudia snažili spojiť s božským, hľadali duchovné vedenie, uzdravenie a posilnenie. Mnohé tradície a náboženstvá zdôrazňujú prítomnosť vyššej sily v každom jednotlivcovi, čo je koncept, ktorý naznačuje existenciu Boha v nás samých. V tomto videu som opíšal metódy, ako nájsť nie len kto skutočne ste, ale aj ako zároveň nájsť Boha v sebe. Tak si to prosím nezabudnite pozrieť. Myšlienka objavenia božstva vo vnútri a jeho využitia na liečenie a posilnenie je súčasťou duchovných praktík v rôznych kultúrach. Jedna takáto prax zaháňa vkladanie rúk, vyslovovanie príkazov v mene Boha a zapájanie sa do týchto činov v rámci skupín so silnou vierou. Predpokladá sa, že tieto praktiky využívajú božskú energiu v každom jednotlivcovi, čím uľahčujú liečenie, transformáciu a duchovný rast. V tomto videí preskúmame koncepciu objavovania Boha v sebe, vykonávania liečenia vkladaním rúk, vyslovovaním príkazov v mene Boha vo vnútri a robíme to v skupinách so silnou vierou. Ponoríme sa aj do príkladov takýchto praktík a svedectiev z histórie, ktoré zdôrazňujú silu kolektívnej viery a duchovného spojenia. Myšlienka objavovania Boha v sebe je zakorenená vo viere, že každý jednotlivec v sebe nesie iskru božstva. Tento koncept prevláda v rôznych duchovných tradíciách vrátane kresťanstva, hinduizmu, buddhizmu a domorodých náboženských systémov. Obrátením sa dovnútra a poklepaním na toto vnútorné božstvo môžu jednotlivci získať prístup k zdroju sily, múdrosti a uzdravenia. Toto vnútorné spojenie s božstvom je často vnímané ako vodiaca sila, ktorá môže jednotlivcom pomôcť zorientovať sa v životných výzvach, prekonať prekážky a dosiahnuť duchovný rast. Prostredníctvom praktík, akými sú meditácia, modlitba a sebareflexia, môžu jednotlivci prehlbiť svoje povedomie o božskej prítomnosti vo vnútri a kultivovať pocit jednoty s vesmírom. Jedným zo spôsobov, ako sa ľudia snažili využiť božskú silu v sebe, je prax vkladania rúk. Táto starodávna liečebná technika zaháňa položenie rúk na telo alebo do blízkosti tela liečenej osoby so zámerom nasmerovať božskú energiu na podporu liečenia a obnovenie rovnováhy. Presvedčenie, ktoré je základom tejto praxe, je, že liečiteľ pôsobí ako kanál pre božskú energiu, ktorá nimi prúdi k príjemcovi, čím uľahčuje fyzické, emocionálne a duchovné liečenie. Vkladanie rúk sa používa v rôznych náboženských a duchovných tradíciách vrátane kresťanstva, rajky a praktík energetického liečenia ako mocný nástroj na podporu zdravia a pohody. Okrem vkladania rúk je ďalšou praxou, ktorá zaháňa poklepanie na božské vnútro a využitie jeho sily na liečenie, vyslovovanie príkazov v mene Boha. Táto prax je založená na presvedčení že slová vyslovené so zámerom a vierou môžu mať haboký vplyv na fyzickú a duchovnú sféru. Vézetývaním Božieho mena a jasným a presvedčivým vyslovovaním príkazov sa jednotlivci môžu zladiť s Božou vôľou a priniesť pozitívnu zmenu vo svojom živote a v živote iných. Táto prax sa často používa v rituáloch modlitby, utvrdzovania a požehnania na privolanie uzdravenia, ochrany a hojnosti. Namiesto modlitby vo forme prosenia by mal liečiteľ v sebe väzetývať božskú esenciu, potom chváliť uzdravované telo a prikázať častiam tela človeka, aby omladli, boli opäť silné a zdravé. Počas tejto doby musí liečiteľ aj liečený pacient pevne veriť tomu, čo hovorí liečiteľ. Tu je príklad toho, čo by mal povedať liečiteľ. V mene všemohúceho, všade prítomného milujúceho Boha, ktorého časť prebýva vo mne, Hovorím k tebe, drahá Veronika Lucia González, a chválim všetko krásne telo, ktoré vlastníš, najmä tvoj chôbát, ktorému prikazujem oživiť, omladiť a byť opäť silný. Keď sa zapájate do praktík, ako je vkladanie rúk a vyslovovanie príkazov v mene Boha, v skupinách so silnou vierou môže zosilniť silu a účinnosť týchto praktík. Kolektívna energia a zámer skupiny zjednotenej vo viere a zámere môžu vytvoriť silné pole liečenia a transformácie. Tým, že sa členovia skupiny stretnú v modlitbe, meditácii alebo rituáli, môžu spojiť svoje individuálne energie a zámery, aby spolu vytvorili mocnú nádobu pre duchovnú prácu. Spoločná viera a odhodlanie skupiny zvyšujú účinnosť praktík a prehobujú pocit spojenia s božským a medzi sebou navzájom. Príklady skupinových praktík zaháňajúcich objavovanie Boha vo vnútri, vkladanie rúk, vyslovovanie príkazov v mene Boha a silnú vieru oplývajú rôznymi duchovnými tradíciami a historickými kontextami. V kresťanstve je prax vkladania rúk na uzdravenie a požehnanie opísaná v Biblii, kde sa hovorí, že Ježiš a jeho učeníci kládli ruky na chorých a postihnutých, aby priniesli uzdravenie. Rané kresťanské spoločenstvá sa tiež zapájali do kolektívnej modlitby a uctievania, veriac v silu skupinovej modlitby prejavovať zázraky a božie zásahy. V hinduizme je skupinové spievanie mantier a modlitie bežnou praxou, o ktorej sa verí, že vyvoláva prítomnosť božstva a očisťuje mysel a dušu. Podobne v domorodých tradíciách sa skupinové obrady a rituály zaháňajúce vkladanie rúk a vydávanie posvetných príkazov používajú na komunikáciu s duchovným svetom, hľadanie vedenia a podporu liečenia a rovnováhy. Svedectvá z histórie tiež ponúkajú presvedčivé dôkazy o transformačnej sile skupinových praktík, ktoré zaháňajú objavovanie Boha v sebe, vykonávanie liečenia vkladaním rúk, vyslovovanie príkazov v mene Boha a silnú vieru. Príbehy o zázračných uzdraveniach, duchovných prebudeniach a habokých skúsenostiach s božskou prítomnosťou sú plné náboženských textov, posvetnej literatúry a ústnych tradícií z celého sveta. Tieto svedectvá svedčia o habokom vplyve, ktorý môže mať kolektívna viera a duchovné praktiky na jednotlivcov a komunity, podporujú uzdravenie, jednotu a haboký zmysel pre spojenie s božstvom. Na záver: praktiky objavovania Boha v sebe vykonávania liečenia vkladaním rúk, vyslovovaním príkazov v mene Boha vo vnútri a robenia tak v skupinách so silnou vierou sú mocnými nástrojmi pre duchovný rast, liečenie a posilnenie. Využitím božskej energie vo vnútri a zapojením sa do týchto praktík s vierou a zámerom môžu jednotlivci získať prístup k zdroju múdrosti, sily a uzdravenia, ktoré môžu zmeniť ich životy a životy iných. Prostredníctvom kolektívnych praktík, ktoré zjednocujú jednotlivcov vo viere a zámere, môže byť sila božského vnútra využitá na uzdravenie, transformáciu a habšie spojenie s božským a medzi sebou navzájom. Ako pokračujeme v skúmaní habí nášho vnútorného božstva a pestujeme pocit jednoty s vesmírom, otvárame sa svetu nekonečných možností a božských požehnaní. Ďakujeme vám za pozretie a ak sa vám toto video páčilo alebo bolo pre vás zaujímavé a poučné, Napíšte akékoľvek komentáre alebo otázky nižšie, kliknite na like a prihláste sa na odber nášho kanála, kde vždy nájdete množstvo zaujímavých a poučných videí, ktoré nie sú určené len preto, aby ste si rozšírili svoje vedomosti, ale aj pomohli si byť šťastnejšími a úspešnejšími vo svojom živote.